Nachádzame sa v Maroku, južne od Casablanky, na pláži. Máme za sebou viac ako 2 týždne jazdenia a skúseností s oblečením Touratech Compañero, tak by sme chceli ho nejakým spôsobom zhodnotiť. Za tie 2 týždne vlastne bolo všetko, začalo to veľkou zimou, dažďami, dovolím si povedať až lejakmi v pohorí Rif, hmlou a s chladným upršaným počasím. Následne, ak sme sa presunuli do púšte, tak sa striedali veľmi studené zimy, až keď sme sa budili z námrazov, cez teplé dni, kde teplota liezla určite cez 20 stupňov v tieni a na slnku to bol úpek. Takže myslím, že Compañero bolo vyskúšané vo všetkých podmienkach. Oblečenie Touratech Compañero pozostáva celkovo zo 4 častí. Základom je bunda, ktorá má v sebe všetky chrániče a protektory, ramena, lakte, chrbát. Chrbtový chránič je naozaj mohutný a niekomu môže pripadať trošku nepohodlný, ale určite má svoj zmysel. Táto bunda je z veľmi vzdušného materiálu, ako vidíme, nemáte tu žiadne konkrétne vetracie otvory a tak, ale je to preto, lebo celý tento materiál je navrhnutý tak, aby bol maximálne priedušný, je samozrejme premokavý tým pádom, ale žiadne vetráky nepotrebujete, tú bundu jednoducho prefúkuje v jednom kuse. Ďalej sú k tomu nohavice z toho istého materiálu, takisto veľmi priedušné, sú tu zabudované kolenné chrániče, boli tu bedrové chrániče, tie som vybral, pretože mi trochu prekážali a je tu aj chránič kostrče v tejto časti, takýto trojuholníkový chránič, je vidno. Tento chránič teda chráni kostrč, dobré na ňom je to, že vôbec o ňom neviete celý čas, aj keď sedíte na sedadle, tento chránič neprekáža. Compañero bolo navrhnuté tak, aby sa dobre kombinovalo s motokrosovými alebo teda enduro čižmami, preto sa veľmi ľahko používa. Nohavice majú široký, pevný zips, ktorý sa veľmi ľahko zipsuje, nezaderie sa prachom a tak ďalej a myslím si, že je nekonečný. Je to tu široké, jednoducho sa to natiahne a človek nemá problém s motokrosovými topánkami. Samozrejme bunda Compañera je opatrená zipsom rovnako ako aj nohavice. Tu jednoducho, ako sme zvyknutí, sa to dá zozipsovať a spojiť do jedného celku proti vetru. Bunda je vybavená takisto mohutným veľkým zipsom, keďže tu nebolo kladený dôraz na vode nepriepustnosť. Zips mohol byť veľký, čo zaručuje jeho ľahké ovládanie a veľkú životnosť. Kopa sťahovacích popruhov na prispôsobenie si stiahnutie rukávu vo viacerých polohách, komu ako vyhovuje, tu je vrecko, tu je na nejakú ID kartu obal, rovnako druhá strana. Celá bunda je veľmi pohodlná, jediné čo fakt môže trošku prekážať je ten chrbtový chránič, ale je to otázka zvyku. Samozrejme dá sa vybrať, vymeniť za iný, ale má svoj zmysel, že tam je taký ako je. Takže toto je vrstva, ktorú máte na každodenné jazdenie za pekného počasia. Je to vrstva, ktorá podľa mňa sa dá použiť v teplotách nad 15 stupňov. Pod 15 stupňov už v tom vyslovene bolo chladno. Samozrejme dá sa to použiť iba za pekného slnečného počasia. Čo v prípade dažďa, to rieši Compañero ďalšou vrstvou, ktorá sa oblieka na vrch. Tu nám máme bundu a nohavice. Ako je vidno, povrchové materiály sú podobné, aj farebná kombinácia, všetko ladí, ale rozdiel je v tom, že vlastne táto vrstva je kompletne celá vybavená membránou Gore-Tex s technológiou Proshell, to znamená, že je laminovaná na vrstvu do jednej vrstvy, tým pádom je celá táto bunda tenká. Táto vrchná vrstva neobsahuje žiadne chrániče, pretože tie už máte na sebe v spodnej vrstve. Je to vlastne oblečenie do vetra, do chladnejšieho počasia a samozrejme do dažďa. No a teraz čo sa stane, keď začne pršať, všetci to poznáme. Pokiaľ máte nepremokavé vrstvy, ktoré sa obliekajú dovnútra do bundy, je to trošku oštara, treba sa vyzliekať, treba nazipsovať Gore-Texovú vložku, treba sa obliekať. Pokiaľ to máte v jednej bunde, nemusíte robiť nič, ale nemáte až takú priedyšnosť. No a potom je tu samozrejme riešenie s dažďovkami. Compañero má veľmi dobre vymyslené nohavice, pretože tie sa obliekajú asi najťažšie. Sú opatrené takýmto zipsom, ktorý je po celej dĺžke nohavice až do tejto výšky stehna. Takže je myslené na to, že jednoducho počasie si nevyberá a keď začína pršať, jednoducho treba jednať rýchlo, ak nechcete zmoknúť. Takže takto odzipsujete obidve nohy. Znovu nevyzúvam motokrosové čižmy, na ktoré som zvyknutý a takto veľmi jednoducho obliekam Compañero v prípade dažďa, teda nohavice.
Hej. Je to otázka chvíľky a nepremokavá vrstva na nohách je oblečená. Zapneme to a samozrejme tento zips takisto veľký, mohutný. Potiahneme. Veľmi jednoducho na motokrosové nohavice. Tu sú coky a nepremokáva noha je hotová. A potom je tu samozrejme už len bunda. Veľmi jednoduché. Bundu ovlečiete, môžete zazipsovať. Bunda je vybavená takýmto zipsom, že je možné ju spojiť s touto bundou do jedného celku. Tento zips je na oboch stranách, tým pádom sa z bundy stáva v podstate jeden kus. Keď budete aj vyzliekať, drží to pokope. Vnútorné vrecko má aj vonkajšia Gore-Texová bunda, ale bez problémov sa dostanete aj do hlavnej bundy spodnej, vybavenej chráničmi, ktorá má takisto obrovské vnútorné vrecko, kde máte kopu peňazí určite odložených. Takže v tomto momente neprejde vietor, neprejde voda a človek je vybavený do extrémnejších, chladnejších podmienok. Samozrejme každého napadne otázka, kam s tým vrchnou časťou oblečenia. Touratech k tomu dodáva takúto kapsu. Táto kapsa sa dá dať aj okolo pása alebo na plece, ale je vybavená aj zipsami a dá sa prizipsovať na tú ľahkú vrstvu v zadnej bedrovej časti. Takže tento maličký balíček sa dá prizipsovať k zadnej časti bundy. To skúsim. To už robíme samozrejme, keď neprší. Čiže jedným zipsom hore, to nám to už drží. Druhý zips z tejto strany dookola. Samozrejme lepšie je, keď vám to niekto prizipsuje, nemusíte bundu ani dávať dole. Znova robustné zipsy. Dostaneme takéto niečo. Je cítiť tú váhu. Treba povedať, že to nemusí byť každému príjemné. Tie dažďovky sú v podstate, takto jak to vidíme, dosť rozmerné vzhľadom na použité materiály, že to nie je obyčajná guma, ale že je to Gore-Tex membrána, ktorá dýcha. No a teraz si to môžeme utiahnuť. Takto to tu trochu skáče. Na to je tu ale tento popruh, ktorý keď sa stiahne trošku viac, tak už to drží oveľa lepšie. Trošku je problém, že tento suchý zips, ktorý tu je krátky. Keď bol trochu dlhší, tak sa to dá v tejto polohe zaistiť. Takto to viem vlastne zaistiť až takto. A trošku je to na tom chrbte voľné. Samozrejme, moc som to na chrbte nenosil, pretože za sebou som mal batožinu. Skúsme si zhrnúť plusy a minusy tohto oblečenia. Keďže som mal možnosť vyskúšať už rôzne druhy oblečenia v rôznych podmienkach, teplých aj studených, tak to zhrniem asi takto. Na najväčšiu výhodu považujem extrémnu vzdušnosť tohto materiálu, čo je síce fajn, keď je teplo, ale je to trošku nepríjemné, keď klesá tá teplota. Keď sa jazdí u nás v lete, myslím, že to je úplne ideálne oblečenie, alebo keď sa ide do primorských, do teplých krajín. Takže v prvom rade extrémna vzdušnosť. Potom sú to veľmi kvalitné zipsy a tie sú veľmi dobre vymyslené. Napríklad keď si človek naťahuje rukavice, málo v ktorom oblečení si vie takto, alebo si chce pozrieť, koľko je hodín, to môže byť v rôznych oblečeniach vždycky problém. Keď si dávam rukavice, je to veľmi rýchle zatiahnuť. Potom sú to rôzne tieto sťahováky, je možné si to oblečenie upraviť na svoju veľkosť. Zipsy všetky sú masívne, hrubé, veľké. Naozaj poznáte to často na oblečení. Jednoducho prvé, čo odíde, sú zipsy. Keď sú malé, začnú sa zadierať, nič vám viac nelezie na nervy ako toto. Ďalšia výhoda
že sa naozaj myslelo na tie motocrossové nohavice. Veľmi jednoducho, ľahko sa človek z toho vyzlečie. To isté platí o tých dažďových nohaviciach, o tej Gore-Texovej vrstve, zip za špotiaľ, nič viac si človek nemôže prijať. 100% na vodotesnú zostáva a pohodlie obliekania. Nič nie je horšie, keď vám začne pršať a kvôli navliekaniu nejakej vrstvy proti dažďu sa musíte vyzliekať, prípadne ešte aj vyzúvať topánky. Niekde stojíte, prší, je to otrava. Toto vám tu nehrozí. No a posledná vec ešte, ktorá ma napadá, je celková farebná kombinácia. Oblečenie má aj veľa reflexných prvkov, má tu výraznú žltú farbu, je vás dobre vidieť cez deň, je vás dobre vidieť v noci a taktiež táto farba jednoducho, aj keď je to zaprašené, aj keď je to špinavé, nie je na tom tak veľmi vidno tú špinu. No a teraz k nejakým tým nevýhodám. Určite je to tá vrstva proti dažďu, vieme aké sú tam použité materiály a tak, ale zaberá to trošku viac miesta, ako by sme si prijali. Takisto, keď sa táto dažďová časť, tento balík prizipsuje na chrbát, trošku to môže byť nepríjemné. Pravím, kým človek sedí na motorke, o tom ani nevie, pri jazde v stupačkách už to môže trošku poskakovať a otravovať. Tretia nevýhoda, to tiež drobnosť, jednoducho tu tento suchý zip mal byť dlhší, aby si to človek vedel pritiahnuť. Hlavne by to pomohlo a vyriešilo ten problém, keď je ten balík s tými dažďovými doplnkami na chrbte. No a ďalšia nevýhoda, celé toto oblečenie je úplne nové, prinieslo nejaké kopu nových nápadov a tiež keď si to človek oblečie na seba, je trošku cítiť tie vrstvy. Na nohách ani tak nie, ale keď si dám na seba tú nepremúkavú bundu, už cítim, že je to také hrubšie, tvrdšie, nepoddajné. Možno sa časom tá Gore-Texová vrstva trošku zmäkčie. Je to dané aj tým, že toto tu je veľmi jemný a ľahučký materiál, o ktorom ani neviete, a keď potom na seba dáte ten Gore-Tex, tak je to trochu cítiť. Takisto sú bundy dve na sebe, môže byť trošku problém natiahnuť rukavice, ak máte dlhšie rukavice. Vlastne musíte jednu bundu rozipsovať, druhú a s tými rukavicami tam môže byť problém. A je predpoklad, že do dažďa si budete dávať iné ako motocrossové rukavice, skôr nejaké tiež Gore-Texové, ktoré majú dlhšiu časť. Určite ich nenatiahnete na tú bundu, musíte ju dávať pod a tie bundy sú tam dve. Takže je to taká celková trošku mohutnosť toho celého. Je to ale daň za ten komfort, ktorý celé oblečenie poskytuje. No a v neposlednej miere mnohých určite bude odrádzať aj cena. Keď si to porovnáme s inými oblečeniami, športovými a tak ďalej, tá cena nie je až taká hrozná, pretože bežná Gore-Texová bunda tiež niečo stojí pre použitie v horolezectve alebo na outdoorové aktivity. Takže cena, dostávate vlastne 4 kusy oblečenia, to treba zvážiť, preto je cena vyššia. A čo sa týka tejto vložky, tohto oblečenia do dažďa, to čo som nespomenul, vlastne medzi výhodami je ešte to, že to môžete použiť na normálne nosenie, to znamená, keď prídete niekde na motorke, večer sa zložíte, tak môžete na seba obliecť iba čisto túto vrstvu bez chráničov, ktorá je pohodlná, neprefúkajú, je nepremúkavá. Je to normálne Gore-Texové oblečenie, ktoré sa dá využiť na prechádzku po meste alebo dokonca na nejaký trek do hôr.